Asi najpohodlnejšia vec na tomto Santa Fe je, že keď naštartujem, sa mi sedačka automaticky elektricky posunie do polohy, ktorá mi je na šoferovanie najlepšia. Taktiež aj sedačky vzadu majú svoje výhody aj nevýhody v rámci nastavovania. Keďže toto Santa Fe je 7-miestne, tak sú úplne inak polohovateľné aj sedačky vzadu. Táto jedna dokonca má tú výhodu, že si môžete dať opierku chrbtovú dole, a keď tam máte dieťa v detskej autosedačke a chce spať, tak je viac menej ležmo. Nevýhoda je tá, že druhá sedačka sa tak nastaviť nedá, čiže iba táto jedna. Toto Santa Fe je vo verzii Grand, to znamená, že je 7-miestne. Reálne týchto 7-miestnych Santa Fečiek veľa není, zhruba asi tak jedno auto z 20 sa vlastne robí vo verzii takejto 7-miestnej, kde viete využiť aj miesta zadu v kufri. V tomto Santa Fe z roku 2014 vo verzii Grand 7-miestnom je nevýhoda tá, že sa dá reálne do zadných miest nastupovať iba z jednej strany, z druhej strany nie, tak je celkom akože nepraktické. Čo je zase dobré, tu veľa miesta, je tu dobré nastavenie klimatizácie, aj kúrenia, veľa úložného priestoru, sedačky sú široké, aj dosť miesta na nohy je tu. Pri vypnutí motora a vystupovaní z auta sa sedačka opäť pekne posunie dozadu.